Základná škola s materskou školou na námestí Slovenského učeného tovaristva v Trnave. Brány našej školy sa poprvýkrát otvorili pred 50 rokmi v roku 1964. Neuveriteľných 50 rokov poskytuje naša škola základy vzdelania žiakom. Bránmi školy prešli stovky, ba tisíce detí, ktoré tu prežili svoje detstvo, naučili sa prvé písmená, čítať prvé riadky v šlabikári. Kus svojho života zanechalo v našej škole mnoho učiteľov, ktorí tu pôsobili. Možno to znie ako fráza, ale byť učiteľom to nie je len práca, to je poslanie. Poslanie krásne a výnimočné. Dať deťom základ, dať impuls, rozsvietiť svetielko poznania. Naša škola je plno organizovaná. Navštevuje ju asi 700 žiakov. Je situovaná medzi rodinnými domami v tichej okrajovej časti mesta Kopanka. V blízkosti sídliska Zátvor pri malom námestí, ktoré nesie meno predstavujúce kus našej národnej minulosti Slovenského učeného tovaristva. Areál školy je veľký, s viacerými trávnatými plochami, s množstvom drevín, okrasných i bylinkových záhonov a športoviskami. O údržbu zelene a areálu sa pravidelne starajú pedagogickí i prevádzkoví pracovníci školy, ale aj žiaci v rámci pracovného vyučovania a predmetu Svet práce a technika. Škola sa skladá z dvoch základných pavilónov, ktorých je spolu 27 učební. V areáli sa nachádza aj telocvičňa, 3 učebne informatiky a budova školskej stravovne s kuchyňou. Máme ešte prístavbu, v ktorej sú umiestnené špeciálne učebne jazykov, fyziky, geografie, biológie, chémie, kabinety, sklad učebníc a školská knižnica. Počas dlhých 50 rokov škola prešla rôznymi zmenami. Menilo sa a doplňalo sa materiálovo-technické vybavenie školy, modernizovala sa výučba, prišli aj organizačné zmeny. Postupne sa budovali skleníky, nové odborné učebne, priebežne sa vykonávali potrebné rekonštrukčné práce. Menil sa systém výučby, zavádzali sa moderné vyučovacie metódy. V roku 1998 sa naša škola stala školou s právnou subjektivitou. Od roku 2013 máme k našej základnej škole pričlenenú aj materskú školu na Ľudovej ulici. Od svojho založenia patrí naša škola medzi najlepšie hodnotené školy v okrese na základe výchovno-vyučovacích výsledkov, ale aj výsledkov v záujmovej oblasti, v oblasti využívania voľného času detí či starostlivosti o školský areál, právom považovaný za najkrajší zo všetkých trnavských škôl. Za 50 rokov sa vo vedení školy vystriedali 3 riaditelia. Každý z nich zanechal nezmazateľnú stopu v histórii školy, vniesol pečať svojej osobnosti. Pán Vojtech Miština, prvý riaditeľ školy, tu pôsobil v rokoch 1964 až 1989. V roku 1989 nastúpil do funkcie riaditeľa školy pán Ivan Marek a pôsobil v nej do roku 1999. Pani Žofia Halasová je riaditeľkou školy od roku 1999. Naša škola je zapojená do rôznych dlhodobých i krátkodobých projektov. Z najvýznamnejších projektov sú to napríklad inovácia vyučovania v 9. ročníku komplexným zapojením informačných a komunikačných technológií do vyučovacieho procesu.
Projekt bol realizovaný v rokoch 2006 až 2008 a financovaný z prostriedkov Európskej únie. V rámci realizácie projektu sme vybudovali počítačovú učebňu s 15 počítačovými stolmi, stoličkami a 15 počítačmi, s tlačiarňou, skenerom a množstvom výukového softvéru na jednotlivé vyučovacie predmety. Vytvorili sme veľké množstvo výukových didaktických pomôcok, ktoré využívame vo vyučovaní dodnes. Projekt Socrates Comenius realizujeme od roku 2006. V rámci neho naši žiaci komunikujú v anglickom jazyku so žiakmi zo zahraničia a taktiež navštívili partnerské štáty. Veľká Británia, Poľsko, Turecko, Rumunsko, Grécko, Španielsko, Chorvátsko, Maďarsko, Litva, Francúzsko, Nemecko, Portugalsko, Taliansko, ktorých spoznali život, kultúru a školstvo danej krajiny. Viac ako 10 rokov realizujeme protidrogový rovesnícky peer program, ktorý učí deti správne reagovať na negatívne podnety, učí ich povedať nie, usmerňuje ich žiť zdravým životným štýlom. Od roku 1999 sme zapojení do projektu Infovek, ktorý pripravuje žiakov pre uplatnenie sa v informačnej spoločnosti. Naši žiaci sú dlhodobo zapojení do ďalších projektov: Modrá planéta Zem, Zdravá škola, Cesta emocionálnej zrelosti a mnohé ďalšie. Každoročne sa žiaci našej školy zapájajú do rôznych súťaží, predmetových olympiád, pravidelne organizujeme zber starého papiera, poriadame rôzne exkurzie, výlety, školy v prírode, lyžiarske výcviky, besiedky pri príležitosti Dňa Matiek, vianočné besiedky, karneval a ďalšie tematické výchovné akcie. Moc plakať skúšte so mnou, my
ten čas, pomalý čas malý. Teraz peknú v družení, v rodičovskom družení, rodičov a priateľov každý škôl. Rýchlo spätnom vypríni, na každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malý. Učiteľky, učitelia, o rozum sa s nami delia. Učitelia, učiteľky, robia z malých ľudí veľkých. Učiteľky, učitelia, naši malí